Kúpele Trenčianske Teplice sa môžu píšiť procedúrami, ktoré sú preukázateľne účinné a realizované rukami naozajstných profesionálov. Ľudia však v dobe wellnessov a thajských masáží vnímajú kúpele a ich prostredie ako niečo zastaralé, zabudnuté a hlavne nudné. Ako vzbudiť záujem o procedúry s nudným názvom v kúpeloch, ktoré sú vnímané ako zastaralé? Vyhlásili sme veľký test kúpeľov Trenčianske Teplice, v ktorom sme nepoužili modelov a modelky, ako by každý od reklamy čakal, ale naozajstných ľudí z mesa a kostí aj so všetkými chybičkami krásy. Tí mohli otestovať 5 procedúr kúpeľov na vlastnej koži úplne zadarmo a tak sme ako prvé kúpele na Slovensku nechali chváliť a kritizovať kúpele a zamestnancov v priamom prenose, a to aj za cenu negatívnych postojov. Sám pán riaditeľ sa nechal počuť a pozýval širokú verejnosť, aby sa hlásili do veľkého testu prostredníctvom formulára, ktorý visel na stránke pravej kúpele. Kampaň sa skladala z niekoľkých fáz. Najprv sme vyhlásili nábor testerov do nášho testu, potom sme ich záhadnú identitu predstavili a nakoniec ich poslali otestovať kúpele. Ponuka sa evidentne ujala, pretože za prvý týždeň sa do testu prihlásilo až 330 uchádzačov. Hlavnou časťou kampane sa stali videá, ktoré sme natočili priamo počas testovaných procedúr s vybranými testermi a skutočnými profíkmi z kúpeľov, zamestnancami. Nezabudli sme ani na nepočujúcich a preto ste vo videách našli aj titulky určené práve pre nich. Padali slová chvály, ale aj kritiky. A to nie len od testerov, ale aj od ľudí, ktorí sledovali celý náš test. A nebolo ich málo. Sériou videí z kúpeľov sme zasiahli až 24 034 unikátnych používateľov. Kampaňou sme spustili lavínu dojmov a zážitkov od ľudí, ktorí už kúpele navštívili aj na sociálnych sieťach. Ľudia diskutovali, vymieniali si skúsenosti, jedna radosť. Ďaka tomu, že sme interaktívne oživili tému profesionality v kúpeľoch Trenčianske Teplice, si ľudia uvedomili, že skutočným pokladom pravých kúpeľov je odborný, ústretový a ľudský personál.